Počkaj, za chvíľku by mal naskočiť stream. Ale tapni a pozri, či to streamuje. Čakaj, ja ti to hneď pozriem s tebou. Áno, už by to malo za chvíľku naskočiť to streamovanie. Aha. Tak. Založím. Napíjo. Ej, ale čakaj ešte, mne sa to nezaplo. Jo, zaplo, dobre, má to v pozadí. Ale počkajme, kedy mi tu už konečne naskočí ten tvoj stream? Ja oznamujem, že končím s YouTubeom a že všetkých mojich odoberateľov chcem, aby ich šli na Martina Štulajtera. No, už asi bežíme, jo. No, a ešte nie. Zatiaľ len toto tvoje kravina. To je tento 8 sekundová kravina. It's Charlie. No, uvidíme. Už? Neviem. Ale zatiaľ vyhľadám, hej? Koľko je smála mapa? Aha, už bežíme. Naživo. Hej. Dobre. Ale na YouTube to je možno ešte neukázať. Dobre, pripoj sa na mňa, ja si idem nabíjať mobil a idem sledovať, že musia repopísať. Keď takto nepríjme. Ste plný. Vážne. Bylo, takže budeš mať dvoch odoberateľov. Jak som ich mal 11, vieš. Ešte zatiaľ tak už ma to pripojil na teba. Áno! Živé vysielania používateľa Martin Štulajter. No, ešte ma pripojilo. Počkaj. No teraz čo? Počkaj, mi to sa laglo. Dobre, počkaj, ukážem, pozriem to. Dobre, mám. Prosím ma. Počkaj. Nie, trošku to tak blbne. Skype? Tak potom povedz, keď to budeš mať načítané, hej? Odpovedz sa, ja nechcem ísť operať celok. Ja hej, poď. Ja už som sa odpojil. No, tak sa prídem. Ale počkaj, ale tam je taký plán. Alta bol som. Teraz. Matúš? Čo je? Čo mám robiť? Akým sa ten posraný Skype načíta?
Máš lagnuté zdieľanie. No, znova dal. A čakaj. Skús nejak ten obraz posunúť. No dobre, počkaj, už to vidím. On to mám lagnuté. Aha, už vidím, kde je problém, že je to náš mod ťahol. Klikni do pravého dolného rohu obrazovky. Tam to zame. No. A počkaj, troška to zmenší. Dobre som. Čo sa to ešte načítalo? Matúš? Haló. Čakaj. Vypni stream.